Z nahody dňa zmenšovania rizika od prírodných katastrofoch ohňohasci organizovali ohňohasnú väžbu pre podávania i podobový konkurs a dočekali i vážnych hostoch. Programu o ohňohasným dome provadzeli predstavníky opštiny Verbas i mesnej zajednici Kocur, jak i Caritasu Srbiji, u čijim sotrudnictve programa i organizovana. Predstavníky Caritasu Srbiji Jovana Lončarević i Elemir Đuđar do Kocura prišli zo zvistku, že kocurskim ohňohascom obezpečení sredstva za kupovanie desky za odrucovanie šnihu, za ktorú v loni konkurovali do Caritasu Srbiji a donaciju obezpeči Caritas Austriji. U podobovým konkursu učestvovali deti zo kocurského oddelenia Herlíčka predškolskej ustanovy Boško Bucha a najkrajšie rysunky dostali i nahrady, ktorý im dodelila Lončarevičova. Pre podávanie ohňohasnej väžby provadzeli školáre osnovnej školy Bratstvo jedinstvo. U väžby ohňohasci ukázali svoju schopnosť k uhašeniu ohňa a školáre mohli zoznať patrunkom ohňohascoch i sami zahašiť malý oheň so ohňohasným aparátom.